Všetko vo vesmíre funguje na princípe pohybu. Aj energia, aj láska, aj hojnosť, aj ty. Keď energia neprúdi, vzniká stagnácia, zastavenie, útlm, únava, choroba. A to platí vo všetkom. V tele, vo vzťahu, aj v živote. Zákon daru a pohybu hovorí jasne. Čo neprúdi, odumiera. Keď si prestaneš vymieňať lásku, vzťah zomiera. Keď si prestaneš vymieňať myšlienky, duša stagnuje. Keď len berieš a nedávaš, systém sa zablokuje. Aj láska musí prúdiť, musíš dávať, prijímať, tvoriť, dýchať s ňou. Nestačí milovať vo vnútri. Musíš milovať aj skutkami, aj slovom, aj prítomnosťou. To isté platí pre peniaze, pre zdravie, pre radosť. Keď niečo držíš, dusíš to. Keď niečo dávaš, rozhýbeš to. Rozhýbeš všetky toky. Takto funguje zákon života. Daj a príde späť. Pohni a veci sa rozhýbu. Zastaneš a začneš upadať. Preto v metóde Kód víťazov učím ľudí znova rozhýbať energiu, lásku, telo, myseľ. Pretože to, čo prúdiš, to žije. Som Tibor Michalko a som autor metódy Kód víťazov.